Tak dneska sa mi hralo veľmi dobre, cítil som sa dobre na ľade a veril som si. Proste chlapci mi pomáhajú, keďže som z tých novších, takže môžem im ďakovať za to, že som tu a mohol som aj takto im pomôcť aj ja. Tak stále, kým to bolo 1-0, to bolo stále nervózne a už keď to bolo 2-0, už to bolo lepšie a už keď to bolo 3, tak už som vedel, že už to je. Dobre, super. Dobre, tak držím palce s Nemeckom. Ďakujeme.